Pondelok, čas 2. Neskôr som šiel na zhromaždenie. Vyzeralo to ako všetky zhromaždenia, ktoré sa v dedine kedy udiali. Starosta sa nad všetkými vyvyšoval. Brio a jeho banda mu robili osobnú stráž. Než starosta prehovoril, všetci hovorili iba o tom, čo sa práve stalo. Anoč toto a Herobrine tamto. Ich kúzla sú také neuveriteľne úžasné. Naozaj sme to vzdali. Vie niekto vyrobiť meč, aký mal Herobrine? No, to som sa pýtal aj ja. Hihi, očividne ho nikto vyrobiť nevie. Starosta prehovoril. Najprv mi dovoľte, aby som povedal, že si nemyslím, že by sme sa vzdali. To rozhodne nie. Iba som sa chcel vyhnúť tomu, aby bolo komukoľvek ublížené. Chcete tým povedať, že s ním budeme bojovať? Spýtalo sa jedno dievča v dave. Bola to Sofia, členka tímu Girl Power. Herobrine vyzeral tak mocne, dodala jej kamoška Emma. Ako môžeme čo len dúfať, že ho porazíme? Už sme prešli mnohými skúškami v minulosti, odpovedal starosta. Zo strany ľudí, záškodníkov aj núbov. Od mobov, ktoré sú teraz oveľa múdrejšie, so stratégiami ako bomby z creeperov a zombie rebríky, musíme čeliť novej hrozbe, tej najväčšej zo všetkých. Samotnému Herobrineovi. A ak tomu správne rozumiem, jeho armáda je mocnejšia ako všetko, čo sme doteraz poznali. A ako to všetko viete, pane? To bol Pierre. Stál pred davom ako dobrý psíček. Jeho kamoš Rock dodal. Vaša excelencia, vy ste jeho armádu videli? Nie, odpovedal starosta. Ale niektorí ju videli. Obrátil sa k Briovi a zostúpil z bloku, z ktorého prednášal svoj príhovor. Brio sa postavil na jeho miesto a preletel dav očami. Prosím, predstup na scénu. Najprv som mal pocit, že hovorí priamo ku mne. Potom som si uvedomil, že to tak nie je. Že hovorí k niekomu, kto stál vedľa mňa. Alize. Pozrela sa na Rezňa, Maxa, Emerald a na mňa a potom si razila cestu davom. Vymenili sme si s Rezňom pohľady, ktoré vyjadrovali. Pri nočovi, čo to má znamenať? Brio sa ujal slova. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, som osobný asistent pána starostu. Nie som v dedine dlho, predtým som žil v dedine na východe, blízko Herobrineovho hradu. A toto je, objal Alize okolo pliec, moja dcéra. Wow, to všeličo vysvetľuje. Nikto neveril vlastným ušiam. Dedinčania sa upokojili, až keď Brio opäť spustil. Už je to viac ako rok, čo bola naša dedina napadnutá. V ten deň bolo stratených mnoho životov. Moja dcéra a ja sme boli zajatí. Herobrine už vtedy ovládal moby. Priviedli nás do jeho hradu, kde sme boli uväznení. A Herobrine, Brio sklopil zrak, na nás robil svoje experimenty. Jeho slová na mňa pôsobili rovnako, ako keby mi niekto vložil do hlavu zapálenú nálož TNT. Môj mozog vybuchol. Alize, to tajomné dievča, to podivné dievča, tá, o ktorej sa v škole veľa hovorilo, Herobrine sa ju pokúšal premeniť na vojaka? O akom druhu experimentov to hovorí? Bol som taký zvedavý. Ale Brio odpovedal skôr, ako som stihol položiť otázku. On nám vdýchol mágiu, rovnakým spôsobom, ako začarujeme nejaký nástroj alebo kus výzbroje. Začaroval tým aj nás. Rezeň, ktorý stál po mojej pravej strane, začkal. To vysvetľuje tie fialové oči. Preto Brio neustále nosí okuliare. Preto si Alize skrýva tvár za prameňom vlasov. No teda, hlesla Emerald. Čo im len mohol urobiť? Položil ich na oltár začarovania, ako sa to bežne robí s predmetmi? Spomínam si, že som o tomto niečo čítal v prastarých knihách, povedal Max. Alize stála po pravici svojho otca a tiež sklopila zrak. Musela sa cítiť ako cudzinka, ako mob. Vysvetľovalo to toľko vecí, prečo bola taká veľmi tajomná a prečo bola tak ohromne silná. Počas nášho väznenia sme toho veľa začuli, pokračoval Brio. Dozvedeli sme sa, že cieľom týchto experimentov je vytvoriť armádu, tú najsilnejšiu armádu všetkých čias. Dedinčania sú však zo svojej podstaty dobrosrdeční. Hoci na nás vykonával nespočetné množstvo pokusov, nepodarilo sa mu ovládnuť nás. Čoskoro
sa nám podarilo utiecť. Naša dedina bola v ruinách, preto sme sa premiestnili na západ a našli sme vás. Všimol som si, ako Alize po tvári pomaly steká slza. Vyzerala ako malá kocôčka skla. Neviem, čím všetkým si musela prejsť, ale muselo to byť strašné. A tak to je, nadviazal starosta. Tomuto teraz musíme čeliť. Čarami a kúzlami vylepšenej armáde mobov. Nehovoríme tu o izolovanej skupine zombí, čo pijú elixíry a na hlavách nosia helmy. Ospravedlňujem sa, že som vám o tom nepovedal skôr. Nechcel som vyvolávať paniku. Koniec koncov, môžete sa presvedčiť u ľudí, ktorí na vlastné oči uvideli Herobrineov hrad. Vedia, čomu teraz musíme čeliť. Dedinčania sa pozerali jeden na druhého a pokyvovali hlavami. Okolo nás zaznievalo mnohé hrn a tiež a ešte grn. Tak teda, všetci si oblečú svoje zbroje, zavelil Brio. Všetci zo seba musia vydať to najlepšie. Drina to bude pre všetkých, dokonca aj pre študentov. Už žiadne hranie sa cez víkend, už žiadne rozprávanie sa pri fontáne pred školou. Táto dedina sa stane tým najvýkonnejším strojom na zabíjanie mobov. A vy ste ruditovým prachom, ktorý je jeho súčasťou. Mnoho študentov začalo hundrať. Ale do paroma. Bojovanie, z toho ide taký strach. To nie je spravodlivé. Dnes popoludní som mal ísť na ryby. Ak je teda dedina ruditovým strojom, tak som opakovač a žiadny prach, povedala Emerald. Čože? Ešte navyše? Ja už mám toľko domácich úloh. Dievča, ktoré toto vyhlásilo, zdvihlo hlavu k nebu a zakričalo. Nenávidím ťa, Herobrine. Nejaký starec sa jednoducho spýtal. Hej, a čo je to za zbroj? Len aby ste vedeli, tak ja svoju zbroj nosím stále a nikdy ju neskladám.